Ja vás pri dnešnom videu, no a dnes vám poviem, ako ja vnímam a trávim Vianoce od adventu až po troch kráľov. Keď chceš ďalšie takéto videá, musíš dať like, musíš dať follow, musíš ma podporiť. A keď si ďalšie takéto moje záujmy vypočuť, tak musíš to dať. Ideme na to, takže ako to ja vnímam. Takže vždy, keď začne napríklad, že advent, tak ja vždy čo musím urobiť, že musím ísť proste zobrať si stromček hneď na začiatku decembra a ešte do toho aj vyzdobený ho musím mať doma od 1. decembra. Keď začne napríklad prvá adventná nedela, alebo že vianočný stromček tam napríklad dám, tak vždy to musím mať do 1. decembra, akože získať hotové, alebo keď to nestihne a zistím, že napríklad buď 1. a 4. alebo 5. vždy aspoň cez víkend 1. decembrový sa to snažím urobiť, ale vždy musí to byť do 1. decembra, to snažím mať spravené. Ja som to mal vždy tak, že od 1. decembra som mal stromčeka vždy potom išiel dole do bilnice ako keby. No ale dobre, poďme si ďalej vysvetliť, čo ďalšie mám. Vždycky napríklad máme v meste, že Vianočné to je a to je v každom meste. A vždycky, čo ja urobím, si idem kúpiť dve veci jediné maximálne. Buď si kúpim kakaový trdelník, alebo si kúpim zemiakové špirály na také paličke a potom to tam jem, napríklad trdelník vždycky zjem doma a špirály si zjem po ceste. A toto robím vždycky. A nesmiem zabudnúť taktiež aj na vec, to robím vždycky v meste, napríklad tento rok tam nám na trhoch pridali aj električku pre deti a ja som vždycky videl, že som ešte vždycky chcel spočítať, že koľkokrát to urobí to kolečko a vždycky sa mi to ako nepodarilo. A ďalšiu vec, na ktorú vždycky nesmiem zabudnúť, musím mať adventný kalendár, pretože keď nemám adventný kalendár, tak to Vianoce ja nemám. Musím mať adventný kalendár a vždycky musím jedať čokoládku, lebo som to vždy a vždycky som to robil. Už to má už má 20 okienok otvorených. Lebo za 4 dní sú Vianoce. A ako povieme si ďalší detail, že vždycky napríklad, keď ide Mikuláš začne, tak ja 5. vždycky zoberiem boty a idem ich čistiť, aby boli pekne čisté a aby mi tam Mikuláš nejaké sladkosti priniesol. A vždycky, keď stanem na druhý deň, a pozriem sa, čo som dostal v tých balíčkoch, tak ja dostanem asi 2 alebo 3 kabele a ešte mi jedna dojde. Čiže zvyčajne 3 alebo 4 kabele som dostal. Tento rok si pamätám, že som dostal 4 kabele. A ja toľko sladko si dostanem, ale niekedy sa stane mi aj to, že som si tam našiel to, že netrafila sa presná chuť podľa tej mojej obľúbenej sladkosti. Ja si taký že ako mne to nevadí, ale potom toto bude jesť zase. Ale vždycky som to robil tak, že 5. som si vždycky utrel čizmičky a 5. si utrem čizmy a 6. čakám, keď ráno stanem a idem si vybaviť. No najhoršie to je vtedy, keď ideš napríklad do školy 6. a napríklad musíš to ísť všetko vybaviť, ráno to nestihneš vybaviť, takže to musím potom všetko vybaviť po obede. A potom ešte máš horšie to, že keď dostaneš napríklad, že adventný kalendár 6. tak musíš už 5 čokoládok, 6 čokoládok. No a potom máme ďalšie 4 dní a potom je 11. a bum, tam mám národky a to tam vždycky sa stane, že 11. sú národky a to je to, že vždycky to musím osláviť tak, že ja keď idem osláviť národky, tak ja vždycky robím to, že si tam 2 oslavy, teda si dávam. A vždycky, keď mám tie 2 oslavy, tak ja vždycky buď ideme na trhy, alebo oslavujeme to doma. Tento rok som mal parené, ale vždycky som si chodil, tá sa mi nikdy nepiekla doma, ale som išiel si to vybavovať vždycky, že do cukrárne. A tam som si to vždycky chodil vybavovať týždeň pred mojou prvou oslavou, ktorú vždycky trávim vtedy, keď mám tie svoje národky. A hovorím to, že ja keď to idem tráviť, tak ja vždy si to idem vybaviť do cukrárne a keď to tej cukrárne vybavím, tak ja to musím tak dať. A potom tam sú ďalšie dni, že napríklad už môj mozog po tých mojich národkách vypne celý mozog na to učenie, že sa mi nechce proste do tých knížek stále kúkať, bo sú Vánocov, sa mi nechce kúkať. Lebo toto sa mi stávalo vždycky, že vždycky už keď boli Vianoce, tak ja že prosím, už máme kľud. Ale vždycky som bol hrdý na to, že za posledné 2 školské roky sme mali na škole Vianočné trhy a to si hovoril, že no na prvých som moc ani neutrávil, lebo tam som vedel asi len hodku a na druhých som bol 7 hodín, že? Áno, 7 hodín.
Lebo niekedy tráviš inak, vždycky tráviš to tak inak. Pretože raz som mal doktora, potom som nerozmýšľal na tak nie. Ale vždycky to bolo tak, že vždycky som sa tam snažil ostať aspoň do tej dlhšie. Ale poviem pravdu, vždycky napríklad, keď sme išli posledný deň do školy, tak my sme sa neučili. Ale stalo sa nám to, že posledný deň sa neučili, lebo vždy sa deje to, že posledný deň pred Vianocami v škole sa nikdy neučí zvyčajne. A to tak aj bývalo, že vždy sme sa posledný deň v škole neučili. Napríklad dovolí ti tam pustiť film nejaký a môžeš pozerať čo chceš, ale my sme to teraz takto tento rok nemali. Nás sme donesli spoločenské hry a potom sme sa hrali aj. My si to vždy dobré, že si donesli spoločenské hry a hrali sme sa. Alebo sme mali vždy sme mali nejaké vystúpenie v telocvični alebo a koncert. Ale za posledné 2 roky sa udiali tie isté údaje. A potom, keď dojdú tie vianočné prázdniny, tak vždycky čo robím? Idem napríklad, že na nákupy, Ježiš, to bude zase, to zvedavý, čo bude zase. Napríklad najhorší je deň pred štedrým dom je to, že sa všetci ľudia natrepú do obchodu a potom tam sa tlačí, že tam mačkani stoja, že museli že musíš tam, že potom musia byť tí zamestnanci aj dlho v tých obchodoch. A ja hovorím si, že no tak pôjdem skôr to nakúpiť. A hovorím si, že vždycky, keď dojde 4 deň, tak ja sa zapnem televízor a vždycky čakám, keď bude ten najlepší film, ktorý vždycky musím pozrieť, že sám doma. A najlepšia výhoda s tým filmom sám doma, poviem pravdu, je to, že sám doma si jednotku si pozrieš pred štedrou večerou a 2 si vždycky pozrieš až po štedrej večeri. A toto je pre mňa taká výhoda, že to sa mi vždycky deje a toto mám ja rád. A napríklad ja som zvedavý, že či to tak bude, vždycky večeru si dávam, večera je o 6, vždycky to mám vždycky tradíciou a vždycky o 6:30, tak o 6:30 už ideme na dáčiky a to idem všetko z balíček. A povieme takto, na ďalší deň je podľa mňa ísť postraviť deň s rodinou. Áno, ďalší deň postraviť s rodinou a potom idú ďalšie dní, kde už potom musím sa viac sústrediť aj na tie školské povinnosti, a to sa mi tiež nechce, alebo že musím. A ešte trošku tam mi príde do toho aj horšia vec, že si musím ešte aj na holého pamätník sa musím ešte, ale dúfam, že mi tento rok nedajú. A povieme si pravdu. Vždycky teraz, keď dojde Silvester, tak to je pre mňa také, že vždycky som bol naučený tak, že som si to vždycky bol kúpiť prskalky a rímanky, vyliezol som von a išiel som takto strieľať, takto do vzduchu sa to musel vždy dať a ja to vždycky, že... A ja ako malý chlapec si hovorím, že ja by som si najradšej prskal takto ohňostroje aj celý rok. Ale nie, ohňostroje si len budem strieľať teraz len raz za rok vždycky na Silvestra alebo na Nový rok. A vždycky to robím, áno. A potom prídu už len teda kráľy a to si hovorím, že to už až také vianočné není, bo tam len oslavíš Nový rok a zistíš a ideš na to. Oslavíš Nový rok a potom ešte máš také 4 dní pracovné a potom ideš. Už máš 3 kráľov, tam ešte ako keby je to už taký sviatok vianočný, že o ničom, lebo tam už všetky sviatky skoro prešli. A potom 7. ešte niektorí decká sú doma a už na 8. idú do školy. To je taká výhoda, že keď idú 8. do školy, tak ja som idú one. Ale nezatiaľ dali, že 8. mám ísť do školy, ale keby takto. Keby si sa ďalšie takéto moje zaujímalo mňa, tak daj mi like, daj mi follow, hlavne ma podpor a zatiaľ sa drž a uži si sviatky, pa pa.